najvyšší čas začať s prikrmovaním vtáčikov. Toto sú všetko naši stravníci, ktorí čakajú na to, čo im do tých krmitok dáme. Úplne najlepšia potravina zo všetkých pre nich sú semienka slnečnice. Slnečnica je lacná, je dostupná a vtáčiky majú strašne radi. Takže slnečnica je prvá, ktorú môžeme do krmitok dať. Veľmi radi majú vtáčike oriešky. Oriešky môžu byť tieto arašidy, prosím, nesolené, nelúpané. A ak máte a zvýšia vám z pečenia, tak môžete aj vlašské orechy. Ak dáte celý orech, poteší sa ďateľ, keď dáte polámané, tak sa potešia sikorky. Ale môžete dať ešte aj k vám ostať po pečení vianočnom aj tieto oriešky lieskové. Jablčko nedávame do krmítka, jablčka dávame dole pod krmítko, pod strom a tam si ho veľmi radi nájdú drozdy. Drozdy milujú jablčka. Vždy, keď sú dvaja, tak sa pri tom jablčku pohádajú. Preto my, keď dávame v našom arborete jablčka pre drozdy, tak ich vždy rozpolíme a dáme ich na dve strany, aby sa najedli naraz dvaja a nehádali sa nám tu drozdíky. Čo do krmítok naopak nedávať? Pozor, toto sú zakázané potraviny v krmítkach a to je chlebík, roštek. Tieto ani pre kačice, prosím, nekrmte ani kačeny týmito. Nie, robím to vážne problémy žalúdočné. Nezabije ich to, ale im to ani nepomôže. A takisto oriešky, ktoré sú solené alebo sladené, do krmítok nepatria. Čiže na toto zabudnúť, to zbaštíme my a pre vtáčiky patria semienka a oriešky.